Je tu ďalší diel série Japonsky s Yetim. Som v kapitole Hiragana 2. Na. Na. Ki. Ki. Shi. Si. Mu. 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 Ru. Ru. Ki. Ki. Na. Na. Ku. Ku. Ki, ki, shi, si, mu, mu, ru. Ru. Ki, ki, mu, mu, ru, ru. Ro, ro, chi, si, ru, ru, na, na, shi, si, ki, ki. Noc, joru, kiru by malo byť nosiť a jamu, alebo jomu, joru, takže je to jo, joru je noc a jomu je čítaj, alebo číta, takže joru, noc. Kiru. Kiru. Kiru máme tu. To je nosiť. Kiru. Tu máme joru. To je noc. A jomu číta. Číta. Číta bolo jomu. Toto. Joru je noc a kiru je nosiť. Takže číta jomu. Jomu. Joru. Joru. To je toto. To je noc. Joru. Kiru nosiť. Jomu číta. Nosiť kiru. Kiru. Joru noc. Jomu číta. A posledné slovičko. Jomu číta. To je toto. Jomu. Kiru nosí a joru noc. Perfektne.